Procesy, ktoré otriasli svetom. V Metropolitnom múzeu v New Yorku sa nachádza obraz, ktorý v roku 1787 namaľoval francúzsky maliar Jacques-Louis David. Uprostred kamennej cely sedí na lôžku v jupiterskej póze starý muž, nedbalo zahalený gréckou tógou. Okolo neho sú zhromaždení plačúci muži, niektorí s tvárou ponorenou v dlaniach, iní sa tragicky opierajú o múry väzenia. Všetky tváre vyjadrujú zúfalstvo a zármutok. Iba tvár starého muža je celkom pokojná. Ľavú ruku má zdvihnutú v rečníckom geste a vstýčeným ukazovákom, ako by chcel zdôrazniť posledné ponaučenia, ktoré dáva zhromaždeným učeníkom. Pravou rukou sa zároveň načahuje po čaši, ktorú mu podáva žiaľom skrúšený žalárnik. Ten muž na ležadle je Sokrates a čaša obsahuje výťažok zo smrteľne jedovatého bolehlavu. Obraz zachytáva posledné chvíle veľkého filozofa predtým, než jed ukončil jeho život. Tak sa naplnil rozsudok, ktorým Sokrata v jednom z prvých veľkých procesov odsúdili na smrť jeho aténski spoluobčania. Slovenský rozhlas vysiela epizódu z cyklu Procesy, ktoré otriasli svetom. Sokrates versus aténsky ľud. Proces so Sokratom sa začal v jedno jarné ráno v roku 399 pred naším letopočtom na veľkom námestí uprostred Atén. Inde sa ani konať nemohol, veď porota aténskeho tribunálu nesmela mať menej než 501 členov, ktorí sa vyberali z celkového počtu 6000 uchádzačov. Ten jeden hlas navyše mal zabezpečiť, aby sa pri hlasovaní nemohla dosiahnuť rovnosť. Bola to zvláštna zmes ľudí a vzhľadom na to, že odmena za zasadnutie v porote bola menšia než zárobok najobyčajnejšieho robotníka, väčšinu z nich tvorili ľudia málo vzdelaní, nijako obzvlášť múdri a v právnych otázkach naprosto neskúsení. Aj taká bola podoba aténskej demokracie. A proti ním stál jeden z najväčších duchov antického sveta, filozof Sokrates. Historické súvislosti. Atény boli neveľkým mestským štátom, ktorého hlavným rivalom bola po dlhé 10 ročia Sparta. V roku 414 pred našim letopočtom sa opäť medzi týmito súperiacimi štátmi rozhorela vojna, tentoraz kvôli Aténčanom žijúcim na Sicílii, kde ich vraj utláčala početnejšia spartská kolonizácia. Hoci Sparta bola menšia než Atény, disponovala vojskom, v ktorom vládla železná disciplína a navyše aténsky vojvodca Alkibiades pred rozhodujúcim stretom prebehol do spartského tábora. Nečudo teda, že Atény, tak ako často predtým, vojnu prehrali. V porážkou demoralizovanom štáte sa k moci dostal Kritias, ako jeden z 30 tzv. Tyranov. Treba dodať, že slovo tyran nemalo v gréčtine onen hanlivý význam, pod akým ho vnímame dnes, ale bolo skôr synonymom slova šéf. Pravdou však je, že tých 30 mužov zaviedlo skutočne krvavý režim. V dobe, keď panoval Kritias, zavládla v Aténach pravá anarchia. Nastali perzekúcie a hladomor. Prenasledovanie postihlo aj Sokrata, ktorý bol známy svojou otvorenosťou a kritickosťou k podobným metódam vládnutia. Je to iste podivné, ak nejaký pastier strpí, aby jednostaj klesal počet a kvalita jemu zvereného stáda a pritom si nepriznal, že je zlým pastierom. Ešte čudnejšie je však to, ak sa niekto dostane na čelo štátu a hubí občanov, kriví ich charaktery a pritom nemá pocit hanby a nevidí svoju neschopnosť byť na čele štátu.
Našťastie tých 30 mužov sa pri moci dlho neudržalo. V roku 404 pred našim letopočtom sa o ich zvrhnutie postaral 40-ročný zámožný obchodník a politik Anytos. Jeho vzťah k Sokratovi bol spočiatku priateľský, no postupne sa zhoršoval. Sokrates totiž predstavoval pravý opak hodnôt, ktoré Anytos považoval za správne. Žartoval na úkor bohov, štátom uznávaných noriem, pochyboval o mytológii. K jeho averzii voči Sokratovi možno prispelo i to, že filozof mal silný vplyv na Anytovho syna, ktorý sa vonkoncom nevyvíjal podľa otcových predstáv. Nepáči sa mi, Sokrates, ako sa zhováraš s mladými ľuďmi. Tvoje názory môžu byť pre nich nebezpečné. Navádzaš ich, aby nerešpektovali tradície, ktorými sa odjak živa riadi naša obec. Žartuješ, Anytos? Nikoho na nič nenavádzam. Iba diskutujem. To je všetko. Prestan s tým. S čím? S neplodným táraním, ktorým otravuješ vzduch v Aténach. To nejde. Tak ako tebe bohovia určili dýchať na tomto svete, mne zasa určili zaoberať sa filozofiou. Svojimi rečami kazíš mládež. Odvádzaš ju od poctivej práce. Chceš povedať, že premýšľanie nie je poctivá práca? Že ten, kto uvažuje, je povaľač? Ale ty iba pochybuješ. O všetkom. O zákonoch, o úcte k starším, o bohoch. V tvojich názoroch nie je nič, čo prospieva obci. Prisahaj, že sa už nebudeš dávať do reči s mladými ľuďmi. Veľmi rád. Len sa musíme dohodnúť, ktorý človek je mladý. Povedzme, že do 30-ky. To sa mám každého, kto sa na mňa obráti s otázkou, najprv opýtať, koľko má rokov. A čo ak ma oklame? Sám dobre vieš, že v Aténach sú niekedy starci hlúpejší než batoľatá. O múdrosti nerozhoduje ani vek, ani úrad, Anytos. Rozumom nás obdarili bohovia a nie spodina, ktorá rozhoduje o tom, aký úrad kto bude zastávať. Rozum nekúpiš na trhu, ale mysleniu sa možno naučiť. Varujem ťa. Môžeš skončiť pred súdom. Ľahko sa nájde niekto, kto ťa obviní. Ale. Odkedy súdia v Aténach filozofov? Si najmúdrejší z Aténčanov, preto si zasluhuješ osobitnú pozornosť. A teraz prepáč, pôjdem si domov ľahnúť. Škoda kaziť príjemnú hostinu. Obžalovaný. Najmúdrejší z aténskych filozofov. Iste, môžeme tak súdiť z textov, ktoré o ňom napísali iní. Rozhodne je však najznámejší. Ak už nie pre iné, tak aspoň pre manželstvo so Xantypou, ktorá sa stala synonymom zlej a svárlivej ženy. Či bola takou, naozaj nevieme. Ku svojej manželke však Sokrates nebol najgalantnejší, keď na jej vrub poznamenal: Boh mi ju zoslal, aby ma skúšal. Ak vydržím po boku takejto ženy, niet na svete človeka, s ktorým by som sa nedokázal dohodnúť. A ešte jeden bonmot, ktorým vstúpil Sokrates do histórie. Viem, že nič neviem. Sokrates sa narodil pravdepodobne okolo roku 470 pred naším letopočtom. Jeho otec bol sochár, matka pôrodná babica. Dostal obvyklé vzdelanie aténskeho občana. Naučil sa písať a čítať, robil gymnastiku, venoval sa hudbe, študoval básnikov, najmä Homéra, zaoberal sa geometriou a astronómiou, i keď k exaktným vedám nemal nikdy blízko. Keď sa oženil so Xantypou, bola zrejme podstatne mladšia než on, pretože v čase jeho smrti boli dve z ich detí ešte malé. Sokrates opúšťal Atény iba zriedkavo. Celé dni sa bosý potuloval po trhovisku a na rozdiel od iných filozofov neprijímal od svojich žiakov žiadny honorár. Nad vodou ho držali iba priatelia. Domov sa zväčša vracal bez peňazí, nuž nečudo, že Xantypa mala dosť dôvodov na hádky.
zachoval sa nám jeho opis. S veľkou hlavou, rozplešteným nosom, odutými perami a krátkým, zavalitým telom pripomínal satyra. Ako filozof nezanechal Sokrates po sebe žiadnu písomnú pozostalosť. Veľkosť jeho ducha poznáme iba z toho, čo o ňom napísali jeho súčasníci. Svojimi rozhovormi si získal v Aténach slávu a vážnosť. Pritom jeho metóda bola čímsi medzi filozofickou inkvizíciou a verejne predvádzanou fraškou. Keď sa mu podarilo zatiahnuť do rozhovoru nejakého známeho muža, pustil sa do neho s neskrývanou iróniou. I hneď sa okolo nich zhromaždila mládež, ktorá sa dobre zabávala na tom, ako Sokrates ctihodnému občanovi nasadzuje somárske uši. Sokrates provokoval svojich partnerov k neuváženým odpovediam, aby ich v zápätí mohol usvedčiť z nedostatku logického uvažovania. Skrátka, s potešením zaháňal ľudí do slepej uličky, zosmiešňoval ich. Nečudo teda, že mu to mnohí mali za zlé. Sokrata najprv napadol vo svojich komédiách Aristofanes, ktorý ho obvinil z podnecovania mládeže k neúcte k rodičom a k bohom. Proti týmto útokom museli Sokrata brániť jeho žiaci Xenofon a Platón. Ale ohovárania a útoky voči filozofovi sa stupňovali, aby napokon vyvrcholili onoho jarného dňa roku 399 pred našim letopočtom, keď Sokrates musel čeliť obvineniam pred ľudovým súdom. Proces. Toto bolo zapísané a odprisahané Meletom, synom Meleta Spitu, proti Sokratovi, synovi Sofroniska Zalopeke. Sokrates porušuje zákony štátu tým, že neverí v štátne božstvá a namiesto nich zavádza iných a nových démonov. Porušuje zákony štátu tým, že kazí mládež. Požadovaným trestom je smrť. Tak znela obžaloba, s ktorou proti Sokratovi vystúpili traja ctihodní Aténčania. Meletos, mladý autor tragédií, rečník Lykon, ktorý sa živil ako učiteľ aténskych mladíkov, a nám už známy demokratický politik Anytos. O ich motívoch sa môžeme iba dohadovať, no vzhľadom na to, že napätie medzi vplyvným Anytom a Sokratom trvalo už dlhší čas, dá sa predpokladať, že za žalobou stal práve on, a Meletos a Lykon boli iba nastrčenými figúrkami. Hlavným zločinom, z ktorého filozofa obvinili, bola bezbožnosť, asébia. Hoci si aténska demokracia cenila filozofiu i nezávislosť myslenia, obvinenia z bezbožnosti neboli až také zriedkavé. V procesoch pre asébiu sa museli zodpovedať i filozof Aristoteles, prírodovedec Anaxagoras, politik Alkibiades či dramatik Aeschylos. V nejakom prípade však nie s takými tragickými dôsledkami ako u Sokrata. Atická demokracia nepoznala profesionálnych sudcov, právnický stav ani právnu vedu. Občan si mohol vykladať právo tak, ako to považoval za správne, ba mohol sám podávať návrhy zákonov. Aby sa predišlo chybným rozhodnutiam, bol každý rok zostavený zoznam 6000 bezúhonných aténskych občanov, z ktorých potom prípad od prípadu určil žreb 501-členný tribunál. Tak to bolo i v procese so Sokratom. Najprv zaznela reč obžaloby. Jej znenie sa nám nezachovalo. Najisto však obsahovala požiadavku trestu smrti. Potom prehovoril na svoju obhajobu obžalovaný Sokrates. Jeho reč zachytili hneď dvaja súčasníci, Platón a Xenofón. Neviem, aký dojem ste mali, občania aténsky, z rečí mojich žalobcov. No ja sám pod ich dojmom by som bol skoro na seba zabudol. Tak presvedčivo hovorili. Ale i tak
nepovedali ani slovka pravdy. Vezmime to teda od začiatku. Aké je obvinenie, ktoré podal na mňa Meletos? Sokrates je vinný a dopúšťa sa zločinu tým, že skúma veci pod zemou i veci nebeské, horšej veci dopomáha k úspechu a to isté učí aj iných. Takáto je teda žaloba. Ja sa však, občania aténsky, takýmito vecami nezaoberám. Za svedkov si beriem mnohých z vás, ktorí ste počúvali môj rozhovor. A je medzi vami takých mnoho. Neprerušujte ma šomraním, ak vo vás vzbudzujem dojem, že hovorím príliš sebavedome. Nebudú to iba moje slova. Iste poznáte Chairefona. Bol mojím druhom od mladosti. A keď raz prišiel do Delf, odvážil sa opýtať vešťarne, či je niekto múdrejší odo mňa. Pytia mu odpovedala, že nikto. Ako hovorím, neprerušujte ma. I ja som bol zarazený, keď som sa to dopočul. Zašiel som teda k jednému z tých, ktorí sa zdajú byť múdrymi, aby som usvedčil vešťareň z nepravdy a o jej výroku mohol vyhlásiť: tento je múdrejší odo mňa, ty si to však tvrdila o mne. Jeho meno neuvediem, bol to jeden z politikov, no keď som od neho odchádzal, uvedomil som si, že ani on nie je múdrejší odo mňa. Zdá sa totiž, že ani jeden z nás nevie nič dokonale, ale on si myslí, že všetko vie. Zatiaľ čo ja, keďže skutočne nič neviem, si ani nenamýšľam, že to viem. Som teda múdrejší než on. A týmto tvrdením som si znepriatelil nielen jeho, ale i mnohých iných. Obžaloba ďalej tvrdí, že kazím mládež. Mladí ľudia, synovia najbohatších občanov, ma dobrovoľne sprevádzajú a s radosťou počúvajú, ako podrobujem ľudí skúške. Aj sami ma často napodobňujú a snažia sa skúmať iných. A myslím si, že stretajú veľké množstvo ľudí, ktorí si namýšľajú, že niečo vedia, avšak vedia len málo alebo nič. A tí sa potom hnevajú na mňa a nie na seba a rozprávajú, že akýsi ničomný Sokrates kazí mládež. V ďalšej časti svojej obhajoby vyzval Sokrates žalobcu Meléta, aby mu odpovedal na otázky. Veríš, Melétos, že je možné polepšiť mládež? Iste. A kto ju robí lepšou? Zákony. O to mi nejde. Zaujíma ma, ktorí zákonov znalí ľudia to sú. Sudcovia, ktorí tu zasadajú, Sokrates. Si presvedčený, Melétos, že títo tu by dokázali urobiť mládež lepšou? Áno. Všetci? Alebo jedni áno a iní nie? Všetci. Potešujúce, koľko ľudí dokáže polepšiť mládež. A čo títo poslucháči? Aj oni ju pomáhajú urobiť lepšou? Aj oni. No a čo senátori? A ty tiež. Takže, mládež polepšujú všetci Aténčania, iba ja ju kazím. Je to tak? No, to môžem potvrdiť. A odkiaľ berieš tú istotu? Ak súdim podľa tvojej obžaloby, domnieva sa, že je to tým, že nabáda mládež neuznávať obcov uznávané božstvá a naopak uctievať iné. Presne tak to vyhlasujem. Potom však, Melétos, nemôžem pochopiť jedno. Ak tvrdíš, že učím veriť v akýchsi bohov, potom nie som neznaboh. A preto som sa v tomto ohľade nedopustil viny. Alebo tvrdíš, že neverím v nejakých bohov a toto učím aj ostatných? Toto tvrdím. Také niečo ti, Melétos, nemôže predsa nikto uveriť. Ba vidí sa mi, že tomu neveríš ani ty sám. Podľa mňa je tento človek, občania aténsky, príliš spupný a žalobu podal na mňa z mladickej samopašnosti. Vyzerá ako človek, ktorý sa ma pokúša skúšať. Či ten múdry Sokrates pozná, že si z neho robím blázna? Svojím vystúpením si Sokrates veľa sympatií nezískal. Sudcovia možno uverili jeho rešpektu voči bohom
ale až priveľmi dobre vedeli, aký má vplyv na mládež. Hlasovanie o vine či nevine bolo tajné a vykonávalo sa pôvodne kamienkami, neskôr bronzovými hlasovacími známkami s nápisom Pséfos démosia. Každý sudca dostal 2 kamienky, jeden s významom áno, druhý znamenal nie. Platný kamienok vhodil do bronzovej amfory, neplatný do drevenej. Súdny sluha potom vysypal kamienky či známky na sčítavaciu doštičku, takže všetci hneď videli, koľko sudcov sa vyslovilo za jednu či druhú možnosť. Pokiaľ sa aspoň 1/5 sudcov nevyslovila v prospech obžaloby, musel žalobca zaplatiť vysokú pokutu za nadsti utrhanie a v budúcnosti už nesmel podávať žiadne žaloby. V Sokratovom prípade bolo rozhodnutie tesné. V prvom hlasovaní ho uznalo vinným 281 sudcov, za nevinu sa vyslovilo 220. Podľa zákona mal súdený právo podieľať sa i na diskusii o výške trestu. Druhou obhajovacou rečou a protinávrhom mohol obžalovaný dosiahnuť jeho zmiernenie. Pretože bol Sokrates odsúdený iba nepresvedčivou väčšinou, mohol úspešným prejavom vyviaznuť iba s vyhnanstvom či finančnou pokutou. To však filozof odmietol. Už pri svojom prvom vystúpení sa vyslovil pohrdlivo o obvyklom apelovaní na súcit sudcov. Rozumným návrhom sa mohol vyhnúť najhoršiemu. Jeho vystúpenie však bolo kadečím iným, len nie prosbou o milosť. Aký trest si mám ja sám navrhnúť, občania aténski? Aký trest si zasluhujem za to, že som sa rozhodol neoddávať sa vo svojom živote pokoju, ale nestarajúc sa o peniaze, verejné hodnosti, o politické strany a úrady, pokladal som sám seba v skutočnosti za lepšieho, než aby som sa staral o podobné záležitosti? Čo si teda zasluhujem? Niečo dobré, občania aténsky, čo mi patrí podľa zásluh. Čo je teda vhodné pre chudobného človeka a dobrodincu, ktorý potrebuje mať voľný čas, aby vás mohol napomínať? Ak si mám teda podľa spravodlivosti navrhnúť zaslúženú poctu, navrhujem si toto. Stravovanie na radnici. Takouto rečou Sokrates sudcov iba pobúril. Právom ju považovali za výsmech súdu. Pri druhom hlasovaní sa ďalších 80 sudcov vyslovilo za trest smrti. Sokrates posledný raz predstúpil pred tribunál, aby predniesol svoju rozlúčkovú reč. Ak máme veriť súčasníkom, neboli to slová zlomeného človeka, ale múdra úvaha človeka, zmiereného s blížiacim sa koncom. O krátky čas, občania aténsky, stihne vás zlá povesť a budú vás obviňovať, že ste usmrtili Sokrata, človeka múdreho. Ľudia, ktorí vás budú chcieť tupiť, iste budú o mne hovoriť, že som múdry, hoci v skutočnosti múdry nie som. Keby ste však počkali len krátky čas, bolo by to prišlo samo od seba. Veď vidíte, že môj vek už ďaleko pokročil na životnej dráhe a je blízky smrti. Preto sa vôbec nehnevám na tých, ktorí ma odsúdili, ani na svojich žalobcov. Pravda, oni ma neodsudzovali a neobviňovali s týmto úmyslom, ale v domnienke, že mi škodia. Za to si zasluhujú pokaranie. Len o jedno ich žiadam. Mojich synov, až dospejú, trápte občania tými istými otázkami, ktorými som trápil ja vás. Ak to budete robiť, mne aj mojim synom sa dostane spravodlivosti od vás. Ale už je čas, aby sme odišli. Ja, aby som zomrel, vy, aby ste žili. Ktorí z nás idú v ústretí lepšiemu osudu, to nie je známe nikomu, iba Bohu.
Väzeň. Obyčajne sa rozsudok smrti vykonával hneď po jeho vynesení, ale v Sokratovom prípade bol výkon trestu odložený o 30 dní. Každý rok totiž Aténčania vysielali na ostrov Délos k Apolónovmu chrámu posvätnú loď s darmi. Plnili tak prísahu, ktorú dal bájny Tézeus bohovi Apolónovi za zabitie netvora Minotaura na Kréte. A kým sa loď nevrátila späť do Atén, nesmel sa vykonávať žiadny rozsudok smrti. Sokrata teda na 30 dní uväznili. O väzenie sa staralo 11 mužov, každý rok vyžrebovaných z radou občanov. Mimochodom, tak to bolo pri všetkých čestných funkciách v Aténach, od vyvážania odpadkov po zasadania v súdnom tribunále. Sokrates bol síce v cele prikovaný, no mohol prijímať návštevy. Tých 30 dní využili Sokratovi priatelia a žiaci na to, aby pripravili jeho útek. Sokrates. Rád ťa vidím, Kryton. I keď noc nie je práve obvyklý čas na návštevy. Zvykli sme si diskutovať aj o... Nemáme čas, Sokrates. Pripravili sme všetko pre tvoj útek. Pôjdeš do Tesálie, na ceste ťa čakajú s čerstvými koňmi. A v Tesálii sa ťa už ujme Platón. Počkaj, priateľ môj. Nemôžeme čakať. Podplatili sme strážcu. Na dvore máš pripraveného koňa. Čo mlčíš? Premýšľam. Prepáč, ale na to nie je čas. Na premýšľanie sa vždy musí nájsť čas. Sadni si a pozhovárajme sa o tom. O chvíľu je výmena stráži. Ak to nestihneme, všetko je stratené. Mesiac príprav. A v krátkom čase sa vráti loď z Délu a potom... Viem, priateľ môj, čo bude potom. No nechcem spraviť chybné rozhodnutie. Povedz mi, je správne odpovedať na zlo zlom? Nie, ale čo to má... Počkaj, nenáhli sa. Myslíš si, že zákony mojej vlasti boli ku mne teraz spravodlivé? Nie. Ale i tak, žil som vo svojej vlasti iba preto, aby boli jej zákony ku mne spravodlivé vždy a za každých okolností? To nie, ale... Pozri sa na vec z druhej strany, Kryton. Žil som so zákonmi svojej vlasti 70 rokov. Neopúšťal som svoju obec, pretože mi vyhovovali. A teraz, keď sa mi vidí, že sú ku mne nespravodlivé, mám odísť? Opustiť zákony, ktorým som 70 rokov veril, ba ktoré som ako občan pomáhal tvoriť? Mám odpovedať na zlo zlom? Nie, Kryton, to by nebolo správne. Tebe sa nechce žiť? Ale áno, chce sa mi žiť. Veľmi, veľmi sa mi chce žiť. No ako nečestne utiecť, radšej chcem dôstojne prijať smrť. Čo to hovoríš? Veď ťa nespravodlivo obvinili, odsúdili. To bolo čestné? A iba preto mám byť nečestný i ja. Veď keby som chcel, mohol som si na súde sám navrhnúť vyhnanstvo a odísť do Tesálie so súhlasom zákona. Neurobil som tak. Keby som teraz utiekol, porušil by som zákon a to by iba dokazovalo, že si zákony obce naozaj nectím, že nimi pohrdám a že teda naozaj dáva mládeži zlý príklad. Moji sudcovia by mali pravdu. Nie, Kryton. Nemôžem ujsť. Iba tak zostanem verný sám sebe. Nemôžem zradiť svoje presvedčenie kvôli svojmu životu. Vždy som sa ti snažil porozumieť, môj učiteľ, ale teraz nesúhlasím. Podľa našich zákonov si môj otec vzal moju matku. Podľa zákonov som sa narodil a stal sa občanom. Iba vďaka zákonom existuje náš štát. A ja som sa ako občan zaviazal, že ich budem dodržiavať, nie podrývať. Ako sa nesmieme dopustiť násilia na rodičoch, takisto je to nepripustné voči zákonom štátu. Dokonca ani vtedy nie, keď na nás páchajú bezprávie. Aj keď nás odsúdili na smrť. Ale to znamená koniec, Sokrates. Kto vie?
Poprava. Tým, že Sokrates útek odmietol, nadobro spečatil svoj osud. O niekoľko dní sa vrátila loď z Délu a výkonu trestu už nič nestáhlo v ceste. Ako vieme, Sokrates bol odsúdený na smrť požitím jedu. Na tento účel sa najčastejšie používal výťažok z bolehlavu. Hoci sa vedelo, že víno účinky jedu zoslabuje, odporúčalo sa rozpustiť jed v tomto nápoji, aby sa rýchlejšie dostal k srdcu. No nesmelo sa vína dávať mnoho, aby nebol účinok jedu neutralizovaný. S bolehlavom bol však aj iný problém. Ťažko sa skladoval, pretože jeho účinok rýchlo vyprchal. Preto bolo treba pripraviť smrtiaci nápoj tesne pred popravou a pre zvýšenie jeho stálosti sa zmiešaval so šťavou z makovíc. Prípravok tak navyše pre svoje narkotické účinky spôsoboval bezbolestnú smrť. Takáto zmes pravdepodobne zabila i Sokrata. O jeho posledných chvíľach podáva svedectvo opäť Platón, tento raz vo svojom spise Faidón. Vy, priatelia moji, sa tiež raz vydáte do hádu. Mňa však osud volá už teraz, ako by povedal tragický básnik. Už je čas, aby som sa išiel okúpať, pretože myslím, že bude lepšie, ak vypijem jed až po kúpeli a ušetrím tak ženám prácu s umývaním mojej mŕtvoly. Sokrates, a čo nám prikážeš ohľadom svojich detí, alebo čokoľvek iné, aby sme sa ti mohli zavďačiť? To, čo vám vravím stále, Krytón, nič nového. Ak sa budete starať sami o seba, zavďačíte sa mne aj mojej rodine, aj keď mi teraz nič nesľúbíte. Ak však zanedbáte sami seba a nebudete žiť podľa toho, o čom sme spolu doteraz hovorili, nevykonáte nič, aj keby ste mi v tejto chvíli čokoľvek sľúbili. Vynasnažíme sa. Povedz, ako ťa máme pochovať? Ako budete chcieť, pokiaľ vám neutečiem. Potom sa Sokrates odobral do susednej miestnosti, aby sa umyl, a Krytón tam šiel s ním. Nám prikázal, aby sme počkali. Čakali sme teda, zhovárali sa a uvažovali nad nešťastím, ktoré nás postihlo. Predstavovali sme si náš ďalší život, ako keby sme boli siroty, ktoré stratili otca. Keď sa Sokrates umyl, priviedli k nemu jeho deti. Mal 2 malých synčekov a 1 veľkého. A prišli príbuzné ženy. Prehovoril s nimi v Krytónovej prítomnosti a povedal im, čo si praje. Na to prikázal ženám odísť a vrátil sa medzi nás. Blížil sa západ slnka. Už umytý Sokrates sa usadil na ležadlo. Nuž, Krytón, nech niekto prinesie ten jed, ak je už pripravený. Myslím, Sokrates, že slnko je ešte nad horami a doteraz nezapadlo. Viem, že mnohí vypijú jed oveľa neskôr potom, ako dostanú príkaz. Dajú si dobrú večeru, vypijú si a pobudnú s ľuďmi, s ktorými sa ešte chcú vidieť. Neponáhľaj sa, máš dosť času. Určite tak niektorí robia, Krytón, pretože sa domnievajú, že tým niečo získajú. Ale ja nič také neurobím. Čo získam odkladom? Iba to, že si budem pripadať smiešný, ako keby som lipol na živote a šetril si ho, i keď mi už nejaký nezostáva. Choď, počúvni ma a o ostatné sa nestaraj. Krytón po týchto slovách dal pokyn otrokovi, ktorý stál nedaleko. Otrok vyšiel a po chvíli sa vrátil s človekom, ktorý mal Sokratovi podať jed. Niesol ho namiešaný v čaši. Sokrates ju vzal celkom pokojne, nezachvel sa, nezbledol a ani nepohol brvou. Musím sa ešte pomodliť k Bohom, aby moje presídlenie z tohto sveta do onoho bolo šťastné. Za to sa modlím a nech sa tak stane. Po týchto slovách si pokojne priložil pohár k ústam a vypil jeho obsah. Väčšina z nás sa až do tejto chvíle dokázala ubrániť slzám, ale keď dopil, už sme sa neovládli. Aj mňa to premohlo a slzy mi tiekli prúdom, takže som si zahalil tvár a oplakával sám seba. Neplakal som nad ním, ale nad svojím osudom, nad tým, akého priateľa strácam. Krytón neudržal slzy už skôr a odišiel.
Apolodóros, ktorý plakal už predtým, prepukol v hlasný nárek a strhol ním všetkých prítomných okrem Sokrata. Čo to robíte, vy blázni? Veď predovšetkým preto, aby nerobili takéto zbytočnosti, som poslal ženy preč. Vraví sa predsa, že sa má zomierať v pokoji. Ovládajte sa teda a utíšte sa. Po jeho slovách sme sa zahambili a prestali sme plakať. Sokrates sa prechádzal a keď mu vošla do nôh ťažoba, ľahol si na chrbát. Ten, ktorý mu dal jesť, sa ho chvíľami dotýkal, skúmal mu chodidlá a nohy. Potom mu silno stisol chodidlo a spýtal sa ho, či niečo cíti. Sokrates povedal, že nie. Potom mu stisol lítko a takto postupne nám ukazoval, ako chladne a tuhne. Vravel nám, že zomrie, keď sa jed dostane k srdcu. Posledné Sokratové slová boli: Kryton, Asklepiovi dluhujem kohúta. Nezabudnite mu ho obetovať. Stane sa. Chceš nám ešte niečo povedať? Na jeho otázku však už Sokrates neodpovedal. Po krátkej chvíľke sa pohol a keď ho ten človek odokryl, mal už oči vyvrátené stĺpkom. Keď to Krytón uvidel, zavrel mu pootvorené ústa a zatlačil oči. Tak skonal náš priateľ, človek, o ktorom sa dá povedať, že bol najlepší a najrozumnejší a najspravodlivejší zo všetkých svojich súčasníkov. Ohlas. Ak zomriem ako nevinný, bude to na hanbu mojim sudcom, ktorí ma nespravodlivo odsúdili na smrť. Ľudia raz dosvedčia, a ja v to pevne verím, že som nikdy nikomu nič nevykonal, nikdy som nikoho nenavádzal na zlé, ale naopak po celý život som sa usiloval pomáhať svojim druhom na ceste k dokonalosti. Sokratové slová sa naplnili. Krátko po jeho smrti boli potrestaní tí, čo ho obvinili. Melétos bol dokonca popravený. Sudcovia vyviazli bez úhony. Aténsky ľud vinil zo zodpovednosti vždy iba iniciátorov. Vykonával svoju suverenitu podľa princípu, ktorý formuloval Demosténes. Aténsky ľud má najvyššiu výkonnú moc nad všetkými záležitosťami tohto mesta a právo konať tak, ako sa mu zachce. Dedičstvo, ktoré po sebe Sokrates zanechal, tvorí na jednej strane jeho život a učenie, na druhej strane jeho proces a smrť. Novodobejšie hodnotenie Sokrata vytýčil najmä Hegel. Videl v ňom individualitu, ktorá sa oslobodila z pripútanosti na spoločnosti a postavila sa ako subjekt proti nej. Osobné svedomie povýšil Sokrates nad štátne inštitúcie. Skutočne spochybňoval panujúce autority, teda bohov, rodičov a demokraciu. Vyhlasoval, že na vládnutie nie je predurčený ten, kto získal voličské hlasy, ale ten, kto disponuje potrebnými vedomosťami. Tvrdil, že ak si vyberáme staviteľa či hráča na flaute podľa ich umenia, je nezmyslom ponechávať výber štátnych úradníkov priazni ľudu. Ľud už vo svojej vášňami zmietanej a krátkozrakej politike klesol tak hlboko, tvrdil Sokrates, že slušný človek nemôže v takomto systéme vykonávať žiadny úrad. Ak ho chce získať, musí sa podlizovať ľudu, podriadiť sa jeho náladám a tak si získať jeho priazeň. Takýmto postojom však spochybňoval samotné princípy, na ktorých stála aténska demokracia. Sokrates bol teda vinný pred súdom Aténčanov. A ako obstojí pred súdom dejín? Hovorí doktor Pavol Valachovič, docent na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave.
Sokrates bol súčasťou viacerých sociálnych inštitúcií, počnúc rodinou, cez rod až po štát, kde najmä štát určoval štátne náboženstvo, štátnu náboženskú politiku, s ktorou sa občania stotožnili alebo sa prípadne od nej odkláňali. A v Sokratovom prípade ten odklon od štátneho náboženstva bol príliš veľký na to, aby to niektorí občania tolerovali. Z dnešného pohľadu by sme Sokratovi nemohli klásť za vinu jeho náboženské presvedčenie, lebo aj naša ústava dáva každému občanovi právo na slobodu vierovyznania a nikto nemôže byť za toto vierovyznanie prenasledovaný. V staroveku, ako som povedal, Sokrates by mal sa prikloniť k štátnemu kultu, uctievať štátnu bohyňu Aténu a podrobovať sa rôznym náboženským obradom, úkonom, zúčastňovať sa na slávnostiach, obetiach a podobne. Z formálnej stránky bol Sokrates odsúdený lege artis, čiže podľa zákona. Sokrates bol odsúdený za svoje názory, za svoje filozofické myslenie, za obhajobu slobody filozofického myslenia. Žiaľ, v starovekom Grécku, respektíve v Aténach, nejaké takéto právo neexistovalo. Práva občanov boli vymedzené či už majetkovými právami alebo politickými právami, ale niečo o slobode vyznania Aténčania neuznávali. Pre nich bolo záväzné uctievať kult predkov a to, čo uctievali starí rodičia a čo mali preberať od nich synovia a ďalšie generácie. Z nášho pohľadu ale je aj Sokratov postoj veľmi sympatický, pretože napriek tomu, že mu hrozil trest smrti, nezavrhol slobodu myslenia, slobodu názorov a obhajoval si ich až do poslednej kvapky bolehlavu. Dnes by Sokrates iste o život neprišiel. Okrem iného i preto, že naša európska demokracia prekonala mnoho z nedostatkov, ktoré kritizoval v antických Aténach. Dnes by svoju kritiku zameral na iné neduhy, prechmaty a omyly. No že sa spoločenské neduhy odstraňujú, je v neposlednom rade zásluhou ľudí, ako bol Sokrates. Iste by však aj dnes, tak ako vo svojej dobe, prekážal kadekomu. Rozumným, pretože mnohé, čo sa zrodilo v jeho hlave, zrodilo sa aj v ich. No oni mlčali. A ak niekto mlčí, nepáči sa mu, keď jeho myšlienky vyslovuje niekto iný. Hlúpym, pretože by ho nechápali. Tým, čo neveria, pretože by ich žiadal, aby verili. Tým, čo veria, pretože by ich dráždila jeho viera, v ktorej treba neustále preverovať pochybnosťami to, či je tá viera skutočná a oprávnená. Medzi spoločnosťou a jednotlivcom vždy bude existovať podobné pnutie. Kto neverí v nášho Boha, je ateista. Kto podkopáva našu vládu, je anarchista. Kto nevyznáva naše hodnoty, je nihilista. Sokrates sa sám prirovnával k nepríjemnému hmyzu, ktorý bráni Aténčanom v pokojnom spánku. A nepríjemný hmyz sa hubí. Počúvali ste epizódu z cyklu Procesy, ktoré otriasli svetom. Sokrates versus aténsky ľud. Napísal Martin Kákoš. Účinkovali Dušan Jamrich, Marián Slovák, Miroslav Trnavský, René Jankovič, Pavol Plevčík, Ivan Laca a doktor Pavol Valachovič. Redaktorka Táňa Kusá, asistentka réžie Silvia Matovská, hudobná dramaturgia Eleonóra Vančíková-Kapasná, zvukový majster Stanislav Kaclík, réžia Martin Kákoš. Slovenský rozhlas 2007.